Ahojte! Žiada sa mi vyniesť na svetlo sveta jedna téma a ňou je, že my ľudia, neviem či všetci, ale všímam si to u mnohých, máme jednu nádhernú vlastnosť. Neviem odkiaľ pramení, ale je v nás silne zakorenená a tou túžbou je zmeniť svet, ovplyvniť svet, zachrániť svet. Akokoľvek to nazveme. Prejavuje sa to rôznymi spôsobmi. Niekto zachraňuje, pomáha planete, niekto takto pomáha zvieratám, niekto ľuďom v rôznych životných situáciách a niekto možno presadzuje záujmy skupín, ktoré sú, nazvem to ešte teda menej zastúpené v spoločnosti. No a väčšina týchto ľudí na to, aby mohla svoju činnosť vykonávať, tak využíva nádhernú vlastnosť a to je tzv. Radikalizmus. Idú si bezhlavo za svojím, pretože to je to, ako vedia prísť najrýchlejšie k nejakým výsledkom a kde sa nenechajú zastaviť inými. Čiže presadzujú si svoj vlastný názor tomu, čomu veria veľmi radikálnym spôsobom. V princípe pre nich neexistuje, že niekto iný môže mať ten názor iný a že by ten iný názor mohol byť správny. Všímam si to teraz viac a viac, nechávam to sebou celé prejsť a hľadám si to svoje miesto, pretože rovnako poznám ľudí, ktorí si držia svoju pravdu v sebe a nemajú potrebu za ňu bojovať s nikým. Nemajú potrebu sa vyviňovať, nemajú potrebu sa obhajovať, ani nemajú potrebu to šíriť do sveta. Zároveň ale takáto pravda zomiera s tým človekom. Pokiaľ on nenapíše nejakú knihu alebo nevydá nejaké dielo, ktoré by ovplyvnilo masy ľudí, táto pravda zomiera. Kdežto tá pravda, čo je kričaná do sveta, tým teda veľmi radikálnym spôsobom, bez ohľadu na to, či je to skutočná pravda, tak je tá, ktorú vidno. Tu vidia všetci. A mne tu prichádza taká otázka, že ako sa správajú títo ľudia v bežnom živote? Ako sa správa človek, ktorý si presadzuje svoju pravdu cez mŕtvoly, keď príde a sadne si proste do tej kuchyne k svojmu partnerovi alebo k svojej rodine? Je to človek, ktorý má milujúceho, podporujúceho partnera, ktorý je spokojný s tým, ako to má? Alebo je to človek, ktorý si sadne a je tam sám? Ktorý je večne s niečím nespokojný? Ktorý potrebuje hľadať vonku to naplnenie toho, aby sa tu vnútri cítil živý? A to ma privádza práve do tej základnej jednotky našej spoločnosti, ktorou je teraz nejak podľa neviem čoho uznaná rodina. Že naša spoločnosť sa tvorí práve týmito rodinami, týmito najmenšími bunkami. Tak ako náš organizmus je skladaný z buniek, tak aj naša spoločnosť sa tvorí z rodín. No a to, ako je formovaná spoločnosť, je dané tým, ako funguje každá jedna rodina. Každá jedna. Čiže ak my si s láskou sadáme k tomu stolu, kde sa delíme o tie svoje každodenné radosti, starosti, kde zdieľame ten svoj život s tými našimi najbližšími, tak my v podstate ani nepotrebujeme potom ísť zachraňovať ten svet. Pretože ten náš svet je tam, v
v tom momente, pri tom rodinnom obede, pri tom, ja neviem, školskom zápase, pri tej prechádzke do prírody. Jednoducho všetko, čo potrebujeme, máme naplnené v sebe a v tej základnej bunke, ktorá existuje. A neviem sa tu nejako upratať a nechcem tu hľadať slovo, že čo je tá, ktorá cesta je tá dobrá, ktorá cesta je tá správna. Len mám množstvo otázok. množstvo otázok a určite, keď môžem povedať sama za seba, tak sa cítim veľmi nepríjemne v situáciách, kedy nemôže byť vyjadrený môj názor. Čiže keď príde niekto, kto má vlastnú pravdu a rozprávame sa, tak ja ako empatický človek, ktorý načítava situáciu veľmi precízne, veľmi citlivo a veľmi rýchlo, a vnímam, že nemám priestor vniesť do tejto situácie svoj názor, nemám k tomu čo povedať a nemám čím takéhoto človeka obohatiť. Čiže nevie tam prejsť k tej vzájomnej výmene energií, čo je vlastne pointou každého jedného nášho vzťahu, každej jednej interakcie, každej komunikácie je vzájomné obohacovanie sa. Hej, win-win, každá strana má z toho niečo. Proste v našej prírodzenosti je spájať sa preto, že je nám v tom príjemne, že to je pekné. Keď však ale sme v spoločnosti človeka, ktorý proste je je jediný správny a nad neho nie je v tej danej pravde, tak kde je ten priestor pre toho druhého? A ja chápem, že to je niečo, čo môže byť otázkou aj vlastne vnútorných hraníc. Že jednoducho, OK, on mi ten priestor nedal, tak ja si ho vezmem, ja si to poviem. Lenže kam padnú tie slova? Kde prídu takéto slova, keď my si teda na silu vezmeme ten priestor? Alebo možno niekomu to je prirodzené, hej? Teraz každý sme individuálni. Vezmem si ten priestor, vezmem si tie slova a oni prídu úplne dostratená. Pretože buď ma ten človek proste preargumentuje, alebo ma prekričí, alebo čo ja viem. A kebyže sa teda mobilizujem natoľko, že prekričím ja jeho, tak čo sa tým vlastne dosiahne? Pretože jemu tú pravdu nevezme nikto ani po dobrom, ani po zlom. A o tom to ani nie je. Nechceme si tu kradnúť vlastné pravdy. Ale možno len vniesť ten priestor na to, že neexistuje jedna jediná pravda. Teraz myslím pre ľudí, nás tu, ktorí nejdeme sa pozerať do nejakých vyšších sfér a do nejakých vesmírnych zákonov. Myslím nás tu, ako sme proste paket ľudí, ktorí sa s niečím narodili, v niečom boli vychovávaní, niečomu veria, po niečom túžia. Tak pre nás v podstate neexistuje jednej pravdy. A tak je možno iba fajn si na konci dňa uznať, že každý to môžeme mať nejako, každý sme rôznorodý, každý sme jedinečný, to je fakt. Ale tam by som s tým slovom až tak akože nešla, lebo zase tá jedinečnosť môže vzbudzovať takú tú víziu dokonalosti, že ja som niekto, ja som viac ako ten druhý. Ale jedinečný v zmysle, že sme veľmi rozmanití a individuálni. To je to správne slovo. Ale zároveň v tej individualite my potrebujeme to spájanie, tú integráciu, to prepojenie sa
so všetkým živým naokolo. Pre ľudí, najmä extrovertov, je to teda s ľuďmi. Takže tak, potrebovala som dať týmto myšlienkám voľný priechod. A ako to máte vy? Cítite sa, že máte priestor, keď sa s niekým rozprávate? Alebo ste skôr ten, kto vedie tú diskusiu? Kto je ten proste dravý a ktorý sa nenechá zastaviť a umlčať? Ste poslucháč alebo rozprávač? Ako to máte? Som zvedavá veľmi. Ahojte, prajem pekný deň.